No dneska vám ukážem taký malý výlet do Brna a chcel som to natočiť ako mini vlog, takže let's go! Tu sme vystúpili do nejakej piči proste, nepoznám to tam, ale tak kde sme išli. Išli sme nájsť proste, že centrum mesta a takéto tie kokociny. A bolo to celkom cute a pekné, tak som to ponatáčal a poďme si spolu ukázať celé Brnko. Tu sme došli do akej proste nejakého centra, som čakal na cigy, ktoré nemali. Ďalej sme vošli do proste takých obchodíkov, do nejakého proste mestečka, kde bola taká katedrála a teda. Bolo to veľmi pekné, mamina porozprávala nejakú históriu, ktorú Brno má a teda. Toto prosím pekne do piči je taký, že brnenský drak do piče a je to reálne, že basic crocodile as fuck. Ale okej, proste svietil vo svetri, tak proste tvárame sa, že LGBT komunita je proste friendly. Mám piči. Tunak je mestečko, už sme nejak v centri diania, v tých trhoch. A ideme sa proste pozrieť na také tie atrakcie a kde by malo byť nejaké takéto, že orloj, ktorý vyzerá ako nejaký kokot s prepáčením, ktorý som nevedel natočiť, ale... Tak záber na pána Dilda, takto pekne spredu. Tu sme v peknej azijskej reštaurácii, v ktorej jedlo chutilo úplne úžasne, akože odporúčam, ak niekto ste z Brna, alebo takto, alebo chcete ísť do Brna, choďte tam, fakt varili úžasne, proste perfektné. No tu sme išli na také pivečko, tuto už sedíme, tak toto bolo hezké, bolo vlastne vidno všetko do ulice. A pivo tiež bolo celkom fajn, takže sme už začali túto cestu. No, spravili sme takéto nákupy. Levandulové víno, taký krémik. Tu v tejto rici. A tento obchod milujem. No, obchod, stánok. No, update, tu je stromček. Hezu. A tu je také vraj nejaké, že dračie vajo. Alebo jaká to tá pičovina. Tunak máme niekde apartmánik a proste ideme sa najebať k autu. No, tu už sme práve začali našu cestičku alkoholovým smerom. No momentálne hľadám takú vilu, skurvenko. Jebe mi bilu, lebo proste nikde nemajú že moje cigarety, ktoré predávam na Slovensku, ale v Česku nie. A nejako som na to, že zabudol. Update. Takže toto je moje go-to for 2 days do piči. Jevne ma. No, tu už sme prišli pekne na apartmánik. Tunak bola izbička, kde som bol s maminou. Bolo to celkom cute, celkom pekné v strede centra, takže pohoda. Tunak, neviem prečo mi to tak dlho trvá, ale hej, tu je kúpeľňa, tá bola celkom fajn tiež. Na to, že sme tam spali iba jeden deň v pohode. Tu je izba, kde bola vlastne sestra s priateľom. A potom výhľad do mesta, do ulic, ktorý som nenatočil. No, keďže nebol balkón, tak som pekne takto fajkal v okne. A hej, akože nebezpečné, ale tak čo už. No, takže drahí sledovatelia, my sme na nejakom skurvenom do piči, vyjebanom. Fú, je mi zlé. Tu je Luky. Tu sú všetci. Tu je Peťka. Sme v piči. Ježiš, prečo to zrýchluje? Bože. Zamávajte. Vydržte mi riť. No, tu už sme trošku boli popití. Ožratko som teda bol hlavne ja. Obviously, as always. A tu je také nočné Brnko, nejaké zábery, ktoré mám, takže... No, samozrejme, že doradiť sa treba. Takže tu sme zakotvili, ukončili náš nočný výlet a hotovo. No, hneď na ďalší deň, ako sme stali, sme vlastne teda išli ešte do mesta, čo som zase nenatáčal, takže tu sú také zábery mestečka ešte posledný raz. Samozrejme, KFCčko musí byť. To proste bez toho to nejde. Tu už teda ideme na vláčik. Kráčame, inak jedno decko sa to vypleštilo extrémnym štýlom jak žaba, ale to nemám natočené, škoda. A ideme domko. Tu už papkáme. Prasiatka v akcii. A týmto sa asi s vami rozlúčim tento vlog, takže čaute.